Večerný vánok jemne ovieval malú dedinku na brehu Galilejského jazera. Vôňa soli sa miešala s vôňou vlhkej zeme, keď Eliáš kráčal medzi jednoduchými domami a srdce sa mu zvieralo. V mysli sa mu ozývali matkyne slová: Boh je dobrý, syn môj, nikdy nás neopúšťa. Ale ako tomu mohol veriť, keď jediné, čo poznal, bola bolesť? Eliáš od malička videl, ako jeho rodinu drví ťarcha nespravodlivosti. Jeho otca, skromného rybára, zrujnovali vyberači daní. Keď nemohol zaplatiť svoje dlhy, zobrali mu loď a siete. O niekoľko mesiacov neskôr ochorel a zomrel, zanechajúc svoju ženu a deti na pospas osudu. Eliáš nikdy nezabudol na prázdny pohľad svojej matky, ktorá šila, aby uživila svojich bratov. Ani na chlad hladu počas nocí, keď nebolo dosť jedla pre všetkých. Ak je Boh taký dobrý, prečo toľko trpíme, pomyslel si. V tú noc sa bez spánku vybral na prechádzku. Dedina bola tichá až na vzdialený zvuk. Hlasy, smiech. Žiara fakiel osvetľovala skupinku zhromaždenú pri pláži. Eliáš zaváhal, ale jeho zvedavosť bola silnejšia. Preplížil sa medzi skalami a skryl sa v tieni figovníka. V strede kruhu sa rozprával nejaký muž. Jeho hlas bol pokojný, ale niesol v sebe nevysvetliteľnú silu. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinok. Eliáš pocítil chlad. To meno už počul: Ježiš Nazarecký. Jedni hovorili, že je prorok, iní, že je podvodník. Ale bolo na ňom niečo, čo Eliáš nemohol ignorovať. Zrazu sa muž postavil. Na koži mal jazvy po starej chorobe, ale jeho tvár žiarila vďačnosťou. Celé roky som bol odmietaný. Ľudia sa odvracali, nemali ma radi. Ale nie Ježiš. On ma videl, dotkol sa ma a teraz som uzdravený. Eliáš preglgol: Ako je to možné? Ježiš sa rozhliadol okolo seba, ako by hľadal niekoho skrytého v tme. Potom bez zaváhania povedal pevným hlasom: Vy, ktorí hľadáte odpovede, poďte, nebojte sa. Eliášovi sa rozbúchalo srdce. Hovoril s ním? Ako vedel, že je tam? Cítil, ako sa mu nohy lepia na zem, rozpoltený medzi útekom a priblížením sa. Niečo v jeho vnútri mu však hovorilo, že ak teraz odíde, už nikdy nebude mať ďalšiu šancu. Eliášovo srdce bilo tak hlasno, až sa zdalo, že sa ozýva v nočnom tichu. Nedokázal odvrátiť zrak od toho muža. Ako Ježiš vedel, že je tam, že sa skrýva v tieni. Ľudia okolo nich mlčali a čakali. Žiara fakiel sa odrážala v pozorných očiach davu. Eliáš pocítil hrču v hrdle. Chcel veriť, chcel dôverovať, ale čo ak to všetko bola lož? Čo ak pokoj, ktorý cítil, bol len prechodnou ilúziou? Zrazu mu vnútorný hlas zašepkal: Čo ak je to pravda? S hlbokým povzdychom urobil krok vpred. Nohy sa mu triasli, ale niečo ho pobádalo ísť ďalej. Keď uvidel Ježiša, nedokázal zadržať slzy, padol na kolená a nedokázal sa tváriť, že je všetko v poriadku. Majster, chcem veriť. Jeho hlas znel takmer ako šepot. Ale moje srdce je plné strachu. Ježiš sa zohol do svojej plnej výšky. Jeho pohľad sa nepodobal ničomu, čo Eliáš kedy videl. Nebolo v ňom žiadne posudzovanie, len láska, ktorá akoby prekonávala všetky bariéry. Viera veľkosti horčičného zrnka môže pohnúť horami. Tieto slová prenikli hlboko do Eliášovej duše. Na chvíľu pocítil niečo nové. Nádej. Cítili ste niekedy toto volanie? Rozmýšľali ste niekedy, či na vás čaká niečo viac? Neignorujte ten hlas vo svojom srdci. Prihláste sa na kanál teraz a pokračujte so mnou v tejto ceste viery. Zástupy sa mlčky pozerali. Eliáš zavrel oči a snažil sa vstrebať tento okamih. Bolesť, ktorú tak dlho niesol, sa mu teraz zdala ľahšia. Potom Ježiš vystrel ruku. Eliáš na sekundu zaváhal, ale s posledným nádychom ju prijal. V okamihu, keď sa jeho prsty dotkli Ježišových, zaliala ho vlna pokoja. Neboli to len emócie, bolo to niečo skutočné, niečo hlboké. Nasleduj ma, Eliáš, jeho meno. Ako to vedel? Eliáš cítil, ako mu po tvári stekajú slzy. V tej chvíli vedel, jeho život už nikdy nebude taký istý. Eliáš cítil, ako mu slabnú nohy, keď sa postavil. V hlave sa mu krútili myšlienky a snažil sa pochopiť, čo sa deje. Nedokázal to vysvetliť, ale niečo sa v ňom zmenilo. Ježiš ho oslovil menom a v tom pohľade bola istota, ktorú Eliáš nikdy predtým necítil. Dáv opäť zašumel a niekoľko zvedavých pohľadov padlo na neho. Ale Eliáš videl len Ježiša. Nasleduj ma, Eliáš. Tie slová sa ozývali ako pozvanie a výzva. Chcel nasledovať, chcel veriť.
Ale čo ak klamal sám seba? Majster, Eliáš zaváhal. Ako ťa môžem nasledovať, keď mám stále toľko pochybností? Celý život som počúval o Bohu, ale videl som len bolesť a nespravodlivosť. Ježiš sa jemne usmial. Blahoslavení sú tí, čo smútia, lebo oni budú potešení. Odpoveď nebola taká, akú Eliáš očakával, ale aj tak ho zahriala pri srdci. Skôr než stihol povedať niečo ďalšie, pristúpil k Ježišovi jeden z mužov okolo neho. Mal silnú tvár poznačenú časom stráveným na mori. Položil Eliášovi ruku na plece. Aj ja som o tom raz pochyboval, povedal, ale keď počuješ ten hlas v hĺbke duše, niet cesty späť. Eliáš sa na muža pozrel. Spoznal ho. Bol to Šimon Peter, známy rybár v tomto kraji. Pred niekoľkými rokmi by ho nikto nebral vážne. Teraz bol po Ježišovom boku. Čo ak nie som dosť silný? Spýtal sa Eliáš, takmer bez toho, aby si to uvedomil. Peter sa zasmial. Potom ho privítal. Nikto z nás nebol silný. Nikto z nás nebol hodný. Ale on nás aj tak zavolal. Ježiš mlčky sledoval rozhovor pokojným pohľadom. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov k pokániu. Eliáš cítil, ako sa uvoľňuje ťarcha jeho minulosti. Všetky jeho chyby, bolesť, hnev, čo ak je tu nový začiatok. Zhlboka sa nadýchol. Temná obloha sa zdala byť svetlejšia. Studený vietor ho už tak veľmi netrápil. Chcem ísť ďalej, ale neviem ako. Ježiš ešte raz vystrel ruku. Dôveruj mi. Eliáš sa pozrel do toho súcitného pohľadu. Prvýkrát po rokoch mal chuť dôverovať a urobil prvý krok. Eliášovi sa rozbúšilo srdce, keď urobil prvý krok po boku Ježiša. Zástup ho stále pozoroval. Niektorí s obdivom, iní so skepsou. V tej chvíli mu to však bolo jedno. Prvýkrát v živote cítil, že je na správnej ceste. Ježiš pokračoval v prechádzke dedinou, rozprával sa s ľuďmi, usmieval sa na deti, ktoré pobehovali okolo neho. Eliáš ho pozorne sledoval, nevedel presne, čo má očakávať. Eliáš, zavolal Ježiš bez toho, aby sa obrátil tvárou. Prekvapilo ho, keď opäť počul svoje meno. Áno, majster, no čo hľadáš? Otázka ho silno zasiahla. Čo vlastne hľadal? Odpovede? Spravodlivosť za to, čo sa stalo jeho rodine? Alebo niečo hlbšie? A čo ty? Keby ste boli na Eliášovom mieste, čo by ste odpovedali? Komentujte nižšie a podelte sa. Čo najviac hľadáte na svojej ceste s Bohom? Eliáš sklonil hlavu a zamyslel sa. Ja chcem pochopiť, chcem vedieť, či všetko, čo som počul o Bohu, je pravda. Ježiš sa usmial, ako by už poznal odpoveď. Pravda vás oslobodí. Sloboda. Eliáš o tom nikdy nepremýšľal. Vždy sa cítil uväznený v minulosti, v bolesti, ktorú nosil. Ale čo ak existovalo ešte niečo iné? Zrazu sa po polnej ceste rozbehol zúfalý muž. Majster, majster, moja dcéra zomiera. Padol pred Ježišom na kolená a dychčal. Prosím, príď do môjho domu. Eliáš videl v mužových očiach úzkosť. Poznal ho. Bol to Jairus, predstavený synagógy. Dôležitý muž, teraz sklonený v bolestiach. Ježiš nezaváhal. Pôjdem. Eliáš sa bez rozmýšľania rozbehol za nimi. Srdce mu napovedalo, že sa stane niečo neuveriteľné. Eliáš bežal vedľa Ježiša a na tvári cítil chladný nočný vzduch. Jairovo zúfalstvo bolo očividné. Jeho telo sa triaslo. Po čele mu stekal pot, ale oči mal upreté na Ježiša. Prosím, majster, ponáhľaj sa. Moja dcéra zomiera. Úzke uličky boli tmavé, osvetľoval ich len mesiac a vzdialené fakle. Niektorí ľudia vykúkali z okien, zvedaví na ten rozruch. Iní sledovali skupinu a čakali, čo sa bude diať. Eliáš cítil, ako sa mu rozbúcha srdce. Mohol Ježiš naozaj zachrániť to dievča? Zrazu sa stalo niečo nečakané. Z davu vyšla žena a hodila sa na zem. Tvár mala zahalenú závojom a ruky sa jej triasli. Vyzerala krehko, chorľavo. Učiteľ, jej hlas znel takmer ako šepot. Ježiš sa zastavil. Jairus sa zúfalo otočil. Pane, nemôžeme strácať čas, moja dcéra ťa potrebuje. Ježiš však chvíľu mlčal a pozeral na ženu. Kto sa ma dotkol? Spýtal sa. Jeho hlas bol pokojný. Eliáš sa zamračil. Čo tým myslíš? Keď bolo okolo toľko ľudí, mnohí sa ho dotýkali. Dokonca aj Peter sa zdal byť zmetený. Majster, dav sa na teba tlačí zo všetkých strán. Ako sa na to môžeš pýtať? Ježiš sa však rozhliadol. Ako by presne vedel, kto to je. Žena začala plakať. Bola som to ja, pane? Jej hlas znel zlomený. 12 rokov som trpela. 12 rokov som bola nečistá, odmietnutá. Myslela som si,
Myslela som si, že keď sa len dotknem okraja tvojho plášťa, budem uzdravená. Eliáš zadržal dých. Zákon hovoril, že nečistá žena sa nemôže nikoho dotknúť. Nie to ešte majstra, akým bol Ježiš. Ježiš sa však ani nepohol. Kľakol si vedľa nej, vystrel ruku a sladko povedal: Dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji. Žena si zakryla tvár a vzlikala. Eliáš videl v jej očiach niečo, čo začínal chápať. Nádej. Skôr než mohli pokračovať v ceste, pribehol k Jairovmu domu muž. Jeho tvár bola zachmúrená. Jairus, tvoja dcéra je mŕtva. Už viac neobťažuj majstra. V skupine zavládlo ticho. Eliáš cítil, ako mu po chrbte prebehol mráz. Bolo už neskoro? Ježiš sa však pozrel na Jaira a povedal: Neboj sa, len ver. Eliáš pocítil mrazenie. Niečo sa malo stať. Jairova tvár stratila všetku farbu. Nohy sa mu roztriasli a takmer padol na kolená. Jeho dcéra mŕtva. Eliáš pocítil v hrudi tieseň. Vedel, aké to je niekoho stratiť. Poznal váhu nečakaného smútku. Niektorí ľudia okolo neho začali šomrať. Už sa nedá nič robiť. Keby sme tam boli, prišli skôr. Ani Ježiš nedokáže priviesť niekoho späť z mŕtvych. Ježiš si však šepkanie nevšímal. Položil Jairovi ruku na plece a s neochvejnou istotou opakoval: Neboj sa, len ver. Smútiaci otec sa zhlboka nadýchol, utrel si slzy a prikývol. Trasúcimi sa krokmi sa opäť vydal na cestu. Eliáš ho nasledoval, vo vzduchu cítil niečo iné. Stále tam bol smútok, ale bolo tam aj očakávanie. Zažili ste niekedy takúto chvíľu, keď sa všetko zdalo stratené, ale niečo vo vás vám hovorilo, aby ste pokračovali? Ak veríte, že viera dokáže zmeniť aj nemožné, zanechajte teraz like. Keď prišli k Jairovmu domu, ulicou sa ozývali výkriky smútiacich. Rodinní príslušníci a susedia hlasno nariekali, ako bolo na pohreboch zvykom. Už je neskoro, zakričal niekto. Ježiš však pristúpil ku vchodu a vyhlásil: Prečo plačete? Dievča nie je mŕtve, ale spí. Ľudia sa zastavili. Niektorí sa pozreli jeden na druhého, iní sa nedôverčivo smiali. Spí? Už niekoľko hodín je bez života. Eliáš prehltol. Aj on o tom pochyboval. Potom však do domu vstúpil Ježiš. Zavolal len rodičov dievčaťa, Petra, Jakuba a Jána, aby išli s ním. Eliáš musel stáť vonku, srdce mu búšilo. Vládlo tam absolútne ticho. Všetci čakali. Zrazu sa dvere otvorili. Ako prvý vyšiel Jairus, ktorého tvár sa kúpala v slzách. Neboli to však slzy bolesti, boli to slzy čistého úžasu. Za ním, držiac Ježiša za ruku, stálo dievčatko. Kráčalo. Jej oči žiarili životom. Zo zástupu sa ozval výkrik prekvapenia. Niektorí ľudia padli na kolená, iní plakali. Eliáš si zakryl ústa a cítil, ako sa mu rozbúcha srdce. Práve videl zázrak. Eliáš cítil, ako mu po chrbte prebehol mráz. Práve bol svedkom niečoho nemožného. Dievča bolo mŕtve a teraz chodilo živé pred očami všetkých. Kvílivý plač vystriedali výkriky úžasu a radosti. Niektorí padli na kolená a ďakovali Bohu. Iní sa zmetene vzdialili, neschopní prijať to, čo videli. Ježiš sa pozrel na rodičov dievčaťa a ticho povedal: Nakrmte ju. Bol to jednoduchý detail, ale nabitý významom. Nebol to duch, nebola to vízia. Bola živá. Eliášove oči sa naplnili slzami. Ako je to možné? Mohlo byť všetko, čo počul o zázrakoch, pravdivé? Ježiš sa otočil a pokojne opustil dom, ako by sa nič mimoriadne nestalo. Peter, Jakub a Ján ho nasledovali. Eliáš na chvíľu zaváhal, ešte stále spracovával, čo videl, ale čoskoro sa rozbehol za nimi. Na ulici boli niektorí ľudia stále v šoku. Je to čarodejníctvo? Kto je tento muž? Niečo také môže urobiť len Boh. Eliáš kráčal mlčky, srdce mu búšilo. Zaplavila ho zmes eufórie a strachu. Keď došiel k Ježišovi, nabral odvahu a spýtal sa: Učiteľ, ako sa to stalo? Ako sa môže niekto, kto zomrel, vrátiť k životu? Ježiš sa naňho trpezlivo pozrel a povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, aj keby bol mŕtvy, bude žiť. Eliáš zatajil dých. Tie slová v sebe niesli niečo hlboké, niečo, čo mu stále úplne nerozumel. Pokračovali v chôdzi a opúšťali dedinu. Obloha bola posiatá hviezdami a nočný Vánok bol chladný. Eliáš mal toľko otázok, ale nevedel, kde začať. Zrazu sa na ceste objavila skupina mužov. Mali tvrdé tváre, tuniky obnosené ťažkou prácou.
Eliáš ich spoznal. Boli to mýtnici a nejakí farizeji. Jeden z nich vykročil dopredu a prekrížil si ruky. Ježiš z Nazareta. Hovoria, že robíš zázraky, ale hovoria aj to, že ješ s hriešnikmi a porušuješ zákon. Eliáš cítil napätie vo vzduchu. Čo sa stane teraz? Skupina mužov mu zatarasila cestu. Ich výrazy boli zatvorené, v ich očiach sa zračilo podozrenie. Eliáš cítil, ako mu stuhlo telo. Čo by urobili Ježišovi? Farizej, ktorý prehovoril, vykročil vpred, jeho pohľad bol chladný a hodnotiaci. Hovoríš, že pochádzaš od Boha, ale sedíš s hriešnikmi. Tvoj učiteľ je tesár. Odkiaľ pochádza táto autorita? Vo vzduchu viselo ťažké ticho. Niektorí ľudia sa začali približovať, tušiac, že sa chystá niečo dôležité. Eliáš sa pozrel na Ježiša. Každý iný človek by sa pri tomto obvinení strhol, ale Ježiš bol pokojný, bez stopy strachu. Zdraví nepotrebujú lekára, ale chorí áno. Farizej sa zamračil. Takže ty hovoríš, že sme chorí? Ježiš zadržal jeho pohľad. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov k pokániu. Čože? Eliáš pocítil chlad. Čo to bolo za odpoveď? Muži medzi sebou šomrali. Nečakali, že Ježiš bude hovoriť s takou autoritou. Ale skôr než stihli odpovedať, vystúpil jeden z mýtnikov, muž menom Lévi. Učiteľ, som hriešnik. Všetci tu to vedia. Ak si naozaj prišiel pre chorých, potom je pre mňa nejaká nádej? Farizej sa rozhorčene prudko obrátil na Léviho. Neopovažuj sa porovnávať s nami. Vykoristuješ svoj vlastný ľud. Ale Ježiš sa na Léviho pozrel so súcitom. Nasleduj ma. Zástup sa odmlčal. Lévi, mnohými nenávidený mýtnik, rozšíril oči. Čože? Nasleduj ma. Eliáš sledoval, ako sa Lévi zhlboka nadýchol, ako by sa v ňom čosi zmietalo vo vojne. Potom na prekvapenie všetkých pustil vrecko s mincami na zem a vykročil k Ježišovi. Majster, chcem sa zmeniť. Farizej sa na to pozeral s nedôverou a frustráciou. To je absurdné. To nevieš, s kým máš dočinenia. Ježiš zostal pokojný a jednoducho odpovedal, kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. Ticho, ktoré nasledovalo, bolo ohromujúce. Eliáš videl, ako farizej zatiaľ peste, neschopný odpovedať. Postupne, jeden po druhom sa muži vzdiaľovali, premožení pravdou. Ježiš sa obrátil na Léviho a usmial sa. Poďme, čaká nás veľa práce. Eliáš cítil, ako sa v ňom niečo mení. Viera nebola pre dokonalých, bola pre ochotných a po prvý raz vedel, že je na správnom mieste. Noc postupovala, ale Eliášovo srdce bolo nepokojné. Práve videl niečo nepredstaviteľné. Mýtnika, ktorým všetci opovrhovali, Ježiš povolal, aby ho nasledoval. Čo to znamenalo? Lévi, stále prekvapený pozvaním, kráčal vedľa majstra. Oči mal slziace, ale v jeho tvári bolo niečo nové. Nádej. Učiteľ, môžem ti ponúknuť hostinu vo svojom dome? Chcem, aby ste prišli a spoznali mojich priateľov. Eliáš pocítil v hrudi tieseň. Léviho priatelia? To znamenalo viac mýtnikov, viac hriešnikov. Farizej, ktorý sa postavil Ježišovi, ho stále pozoroval z diaľky a mračil sa. Ježiš sa však len usmial a odpovedal, áno, budem. Eliáš videl iskru v Léviho očiach. Stačilo jednoduché áno, aby sa všetko zmenilo. Dom hriešnika o niekoľko hodín neskôr sa Eliáš ocitol vo veľkej hale. Léviho dom bol priestranný, veľmi sa líšil od jednoduchých domov rybárov v dedine. Stoly boli obložené chlebom, vínom a ovocím. Nebolo to však jedlo, čo upútalo pozornosť. Boli to ľudia. Boli tu tí, ktorých spoločnosť odsudzovala. Vyberači daní, skorumpovaní obchodníci, niektorí dokonca známi ako zradcovia, pretože slúžili Rimanom. A medzi nimi Ježiš. Jedol, usmieval sa, počúval príbehy a hovoril slová, ktoré sa Eliáš ešte stále snažil pochopiť. Čo sa tam dialo? Nebol to typ ľudí, ktorým by sa mal majster vyhýbať? Potom sa dvere opäť otvorili. Farizeji sa vrátili. Ich oči blúdili po miestnosti s odsúdením a opovrhnutím. Jeden z nich vystúpil a osloviac učeníkov sa pevným hlasom spýtal, prečo váš majster jedáva s mýtnikmi a hriešnikmi? Eliáš cítil, ako miestnosť ťaží ticho. Sám si kládol túto otázku. Ježiš však odpovedal bez zaváhania. Zdraví nepotrebujú lekára, ale chorí áno. Choď teda a nauč sa, čo to znamená. Chcem milosrdenstvo, nie obetu. Eliáš pocitil chlad. Viera nespočívala v tom, že by sa vyhýbal hriešnikom. Bola o ich záchrane. Farizeji stratili reč.
A Eliáš si niečo uvedomil. Ježiš neprišiel len pre dobro, prišiel pre všetkých a v tej chvíli si uvedomil, že aj jeho vlastná duša potrebuje tohto lekára. Ježišove slová viseli vo vzduchu ako silný vietor pred búrkou. Zdraví lekára nepotrebujú, ale chorí áno. Eliáš sa rozhliadol okolo seba. Stáli tam mýtnici a hriešnici s očami doširoka otvorenými. Žiadny učiteľ zákona sa im nikdy takto neprihovoril. Žiadny farizej sa k ním nikdy nesprával inak ako s opovrhnutím. A predsa tam bol Ježiš a jedol s nimi. Farizeji si vymenili nepríjemné pohľady. Takúto reakciu nečakali. Milosrdenstvo? Opakoval jeden z nich a prekrížil si ruky. A čo spravodlivosť? Svetosť? Zákon? Ježiš zachoval pokojný pohľad. Vy, čo nosíte zákon na pleciach, spomeniete si naň, keď sa vaše srdcia zatvrdia. Eliáš pocítil chlad. Ježiš sa nikoho nebál. Farizei podráždene stisli pery, ale skôr než stihli odpovedať, Lévi vstal. Učitelia zákona, celý život ste ma nenávideli. Viem, že som urobil niečo zlé. Viem, že som ublížil vlastnému ľudu tým, že som pracoval pre Rím. Ale kedy mi niekto ukázal cestu? Kto sa postaral, aby mi povedal, že existuje nádej? Farizej, ktorý prehovoril, odvrátil zrak. Riadime sa zákonom. Je to tvoja voľba, či sa od neho odvrátiš. Lévi pomaly prikývol, oči mu žiarili dojatím. Dnes teda urobím ďalšiu voľbu. Budem nasledovať toho, ktorý nielen hovorí zákon, ale žije Božiu lásku. Eliáš zatajil dých. Levi bol ochotný pre Ježiša zanechať všetko. Ježiš vstál a položil Levimu ruku na plece. Tvoje srdce pochopilo, Levi. A tak sa dnes začína nový príbeh. Večer na zamyslenie. Neskôr, keď sa vracali pod hviezdnatou oblohou, Eliáš mlčal. Od Galilejského jazera fúkal svieži a jemný vietor. Nikdy nič podobné nevidel. Majster sediaci s hriešnikmi. Mýtnik, ktorý všetko zahodil, aby nasledoval rabína. Ale Ježiš nebol len rabín. Pozrel na majstra, ktorý kráčal pred ním, pokojný ako vždy. Majster, zavolal Eliáš, jeho hlas bol tichý. Ježiš sa zastavil a pozrel naňho. Naozaj veríš, že sa niekto môže zmeniť? Ježiš sa usmial. Neexistuje srdce, ktoré by sa nedalo zmeniť Božou láskou. Eliáš prehltol. Táto pravda začínala prenikať do jeho vlastného srdca a poprvýkrát sa zamyslel, mohol by Ježiš zmeniť aj jeho? Noc bola tichá a každý Eliášov krok ako by sa v ňom ozýval. Hostina v Léviho dome, konfrontácia s farizejmi, Ježišove slová, všetko mu vírilo v mysli ako rozbúrené more. Rozhliadol sa okolo seba. Učeníci kráčali vedľa seba, niektorí v tichom rozhovore, iní mlčky, premýšľajúc o všetkom, čo sa stalo. Nasledovať Ježiša neznamenalo len počúvať jeho slová, ale aj žiť ich. Ale za akú cenu? Eliáš vždy chcel niečo viac. Od malička počúval o Mesiášovi. Jeho srdce túžilo po spravodlivosti, po odpovediach. Ale teraz, keď stál tvárou v tvár pravde, nevedel, či je pripravený. Majster, jeho hlas zaznel váhavo. Ježiš sa zastavil a znova sa naňho pozrel, čakal. Eliáš sa zhlboka nadýchol. Chcem ťa nasledovať. Ale čo moja rodina? Čo môj domov? Ako môžem všetko opustiť? Ostatní učeníci sa naňho pozreli. Niektorí sa už pýtali na to isté. Peter, ktorý kráčal vedľa Ježiša, prekrížil ruky a usmial sa. Eliáš, zanechal som svoju rybársku sieť a svoju loďku. Myslel som si, že moje živobytie je v mori, ale zistil som, že môj život je v jeho rukách. Eliáš sklonil hlavu. Ježiš sa priblížil a položil mu ruku na plece. Ak chce niekto ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Tie slová ho zasiahli ako silný vietor. Zaprieť sám seba? Vziať si kríž? Čo to znamená, majster? Ježiš zadržal jeho pohľad. Kto si chce zachrániť život, stratí ho. A kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Eliáš pocítil, ako mu po chrbte prebehol mráz. Nasledovať Ježiša znamenalo zanechať všetko. Ale čo ak na to nebol pripravený? Peter si uvedomil jeho váhanie a usmial sa. Nikto nie je nikdy pripravený, Eliáš. Ale keď urobíš prvý krok, zistíš, že on sám ťa podopiera. Eliáš sa pozrel na oblohu. Hviezdy jasne žiarili, ako by boli svedkami jeho rozhodnutia. Nasledovať Ježiša znamenalo dôverovať, znamenalo to vzdať sa kontroly. A v hĺbke duše vedel, že toto je cesta, ktorú vždy hľadal. Zhlboka sa nadýchol a trasľavým hlasom zašepkal: Chcem ťa nasledovať. Ježiš sa usmial. Tak poď.
Eliáš na chvíľu zavrel oči a cítil, ako mu z hrude odchádza ťarcha. Už nebolo cesty späť. Slnko už vychádzalo nad obzor, keď Ježiš s učeníkmi dorazil na breh Galilejského jazera. Zlatá žiara sa odrážala od pokojných vôd a vytvárala pokojnú scénu. Ale Eliáš cítil všetko, len nie pokoj. V tú noc sa rozhodol. Rozhodol sa nasledovať Ježiša. Čo to však znamenalo v praxi? Kam by išli? Čomu budú čeliť? Peter mu so smiechom poklepal po pleci. Vyzeráš, ako by si videl ducha, Eliáš. Prinútil sa usmiať. Ja len premýšľam. Pedro sa zasmial. Ach, to prejde. Čoskoro nebudeš mať čas premýšľať. Eliáš nevedel rozoznať, či je to varovanie alebo vtip. Prechod Ježiš pristúpil k člnu a nastúpil. Učeníci ho nasledovali, zvyknutí plávať po týchto vodách. Poďme na druhý breh, povedal Ježiš. Peter a Ján začali bez otázok veslovať. Eliáš sedel vedľa nich a pozoroval horizont. Vánok bol chladný a hojdanie člna mu prinášalo istý pokoj. Tento pokoj však nemal trvať dlho. Keď boli ďaleko od pobrežia, obloha sa začala meniť. Vietor fúkal silnejšie a modré svitanie zakryli tmavé mraky. Eliáš pocítil chlad. Predtým pokojné vody sa začali vlniť. Blíži sa búrka, varoval John a pevne sa držal vesiel. O niekoľko minút sa more rozbúrilo. Okolo lode sa zdvihli obrovské vlny a triasli nimi ako listom vo vetre. Eliáš sa držal premočeného dreva, srdce mu búšilo. Strach sa vrátil so silou. Peter a ostatní sa snažili ovládať čln, ale vlny boli neúprosné. Vietor vyčíňal a dážď ich trestal do tváre. Potopíme sa, niekto zakričal. Eliáš sa obzrel okolo seba a zmocnila sa ho panika. Boli stratení, ale potom uvidel niečo neuveriteľné. Ježiš spal. Uprostred búrky, keď voda napádala loď, spal, ako by sa nič nedialo. Eliáš už nedokázal udržať svoje zúfalstvo. Učiteľ, zakričal, je ti jedno, či zahynieme? Ostatní učeníci zopakovali ten výkrik a zatriasli Ježišom. Potom pokojne otvoril oči. Ježiš vstal bez toho, aby sa ponáhľal. Voda mu stekala po tunike a vietor mu čechral vlasy. Pozrel na rozbúrené more a vystrel ruku. Upokojte sa, upokoj sa. V tej istej chvíli vietor ustal. Vlny sa upokojili. More bolo hladké ako zrkadlo. Eliáš pocítil, ako mu telom prebehlo chvenie. Ježiš sa na nich pozrel a spýtal sa, prečo ste takí bojazliví? Nemáte ešte vieru? Na lodi zavládlo ticho. Eliáš si uvedomil, že dýcha prerývaným dychom. Videl zázraky. Videl, ako mŕtvi ožívajú. Ale toto bolo niečo, čo sa nepodarilo ani prorokom v minulosti. Učeníci sa na seba pozreli so strachom a úžasom. Kto je to, že ho poslúcha aj vietor a more? Eliáš sa pozrel na Ježiša, ktorý stále stál v člne a vedel, nebol to len učiteľ, bol niečím oveľa väčším. A čo to znamená, Eliáš to ešte nevedel, ale chcel to zistiť. Čln sa hladko plavil po pokojných vodách. More, ktoré pred niekoľkými minútami hučalo ako neskrotná šelma, bolo teraz spokojným zrkadlom. Eliáš stále cítil, ako mu srdce bije ako o život. Oblečenie mal premočené, ruky sa mu triasli. Čo sa práve stalo? Ježiš sedel na prove a pozoroval horizont, ako by sa nič nestalo. Jeho pokoj kontrastoval s údivom učeníkov. Kto je to, že ho poslúcha aj vietor a more? Peter zamrmlal a pozrel na Jána. Eliáš nemohol odtrhnúť oči od Ježiša. Počul ho hovoriť o Božom kráľovstve, videl ho uzdravovať chorých a dokonca vzkriesiť malé dievčatko, ale slovom utíšiť more, to dokázal len Boh. Eliášovi sa v hrdle vytvorila hrča. Čo ak? Potriasol hlavou a snažil sa tú myšlienku zahnať. To nemôže byť pravda. Nemohlo to byť možné. Druhá strana o chvíľu neskôr loď zastavila na opačnom brehu jazera. Slnko už jasne svietilo a sušilo mu šaty. Eliáš zišiel dolu a pod nohami cítil pevnú zem. Oddych však trval krátko. Skôr než stihli urobiť krok, ranné ticho pretrhol výkrik. Čo je to? Zvolal jeden z učeníkov a urobil krok dozadu. Z nedalekej jaskyne vybehol muž. Jeho telo bolo vychudnuté, špinavé a pokryté ranami. Jeho oči boli plné šialenstva. Eliáš bol ochrnutý. Počul o ňom. Bol to ten posadnutý muž z Gadary. Dedinčania sa tomu miestu vyhýbali. Hovorili, že muža posadol zástup zlých duchov. Niekoľko ľudí sa ho pokúšalo spútať reťazami, ale on ich vždy pretrhol. Nikto ho nedokázal zastaviť. A teraz stál pred Ježišom. Muž padol na kolená do piesku a lapal po dychu.
Eliáš pocítil chlad, keď počul jeho hlas. Nebol to len človek, ktorý hovoril. Čo máme s tebou robiť, Ježišu, syn najvyššieho Boha? Prišiel si nás trápiť pred našim časom? Eliáš zatajil dých. Démoni vedeli, kto je Ježiš. Ježiš vykročil vpred, jeho pohľad bol pevný a plný autority. Ako sa voláš? Hlas v mužovi sa zachvel. Moje meno je Légia, lebo nás je veľa. Učeníci vyľakane ustúpili. Nie však Ježiš. Eliáš cítil, ako mu ťažkne vzduch. Chystalo sa niečo nadprirodzené. Posadnutý muž sa pred Ježišom triasol. Telo mal pokryté ranami, rukami škriabal vlhkú zem, ako by chcel utiecť, ale niečo ho držalo. Eliáš cítil, ako mu po chrbte prebehol mráz. Nikdy nič podobné nevidel. Hlas, ktorý vychádzal z toho muža, neznel ľudsky. Bol hlboký, skreslený a plný neopísateľnej nenávisti. Volám sa Légia, pretože nás je veľa. Učeníci sa na seba znepokojene pozreli. Dokonca aj Peter, ktorý nikdy neprejavoval strach, sa zdal byť váhavý. Eliáš chcel ustúpiť o krok dozadu, ale nemohol. Niečo v jeho vnútri mu hovorilo, aby zostal. Ježiš však zostal neochvejný. Jeho oči prenikli do muža, ako by mu videli do duše. Potom duchovia v jeho vnútri urobili niečo nečakané. Prosíme ťa, neposielaj nás do priepasti, prosili. Eliáš ohromene zažmurkal. Démoni sa báli. Miestni hovorili, že toho muža nikto nezastaví, že dokáže lámať reťaze ako slamu. Ale teraz kľačal pred Ježišom na kolenách. Vtedy Eliášovu pozornosť upútal vzdialený zvuk. Prasatá. Na nedalekom svahu sa páslo veľké stádo ošípaných. Eliáš videl, ako sa mužové oči, alebo skôr oči Légie, obrátili k zvieratám. Pustíme sa do nich. Eliáš neveril vlastným ušiam. Žiadali o povolenie? Ježiš chvíľu mlčal. Potom jednoducho povedal, choďte. Výkrik, ktorý sa ozval z muža, bol ohlušujúci. Celé jeho telo sa prehlo, ako by z neho niečo vytrhli. Eliáš cítil, ako mu na koži naskakuje husia koža, keď videl, ako sa od toho tela oddeluje neviditeľný tieň. Prasatá začali chrčať a rozbehli sa mimo kontroly. O niekoľko sekúnd celé stádo vystrelilo smerom k útesu a spadlo do mora. Potom všetko utíchlo. Muž, kedysi posadnutý, teraz ležal na zemi a ťažko dýchal. Ruky mal rozpažené a výraz tváre pokojný. Bol slobodný. Eliáš sa pozrel na Ježiša úplne ohromený. Kto bol tento muž, že sa pred ním skláňali aj sily temnoty? Už nemal žiadne pochybnosti. Ježiš nebol obyčajný učiteľ. Čo to však znamenalo? Eliáš to stále nevedel. Morský Vánok ešte stále niesol ozvenu toho, čo sa stalo. Ošípané ležali utopené vo vode pod útesom, zatiaľ čo muž, ktorý kedysi reval ako divé zviera, teraz kľačal na kolenách a plakal. Elias nedokázal odvrátiť zrak. Nikdy predtým nič podobné nevidel. Učeníci sa stále nehýbali a snažili sa pochopiť, čoho boli svedkami. Ticho bolo hlboké, prerušované len jemným šumom vln. Oslobodený muž sa pozrel na svoje ruky, ako by ich videl po prvý raz. Jeho oči už neboli tmavé a utrápené. Teraz v nich bolo niečo nové. Pokoj. Zdvihol tvár k Ježišovi a po špinavých lícach mu stekali slzy. Učiteľ, jeho hlas znel slabo, ako by sa znovu učil hovoriť. To, čo si pre mňa urobil, ešte nikto neurobil. Ježiš sa mierne usmial. Elias sledoval túto scénu a cítil, ako v ňom niečo rastie. Aj ten muž, aj niekto taký stratený, mohol byť zachránený. Strach obyvateľov. Nie všetci však boli ohromení. Muži, ktorí sa starali o stádo ošípaných, bežali do mesta a šírili túto správu. Keď sa miestni obyvatelia dozvedeli, čo sa stalo, prišli vo veľkom počte na pláž. Eliáš videl podozrievavé tváre, niektoré plné strachu. Pozerali na more, kde zmizli prasatá a potom na Ježiša. Ale práve pri pohľade na oslobodeného muža niektorí urobili krok späť. To je on, zašepkal jeden z dedinčanov. Muž posadnutý démonom. To nemôže byť on. Je iný, ale čo tie svine? Začal medzi nimi narastať strach. Oslobodenie toho muža ich niečo stálo. Pristúpil k nim jeden z vodcov mesta. Jeho výraz bol napätý. Vypadni odtiaľto, Ježiš Nazarecký. Už nechceme žiadne problémy. Eliáš pocítil hrču v hrdle. Ako mohli vyhnať toho, ktorý práve urobil taký veľký zázrak? Ježiš sa však nehádal. Len prikývol a obrátil sa na odchod. Muž, ktorého oslobodili, si uvedomil, že Ježiš odchádza. Rozbehol sa a pokľakol mu k nohám. Učiteľ, dovoľ mi ísť s tebou.
Chcem ťa nasledovať. Eliáš zatajil dých. To bolo všetko. Chcel byť jeho učeníkom. Ale Ježiš mu s láskou v očiach odpovedal: Vráť sa do svojho domu a povedz mi všetko, čo pre teba Boh urobil. Muž zaváhal. Potom sa však v jeho očiach objavila nová iskra. Pochopil. Ježiš ho posielal, aby bol živým svedectvom. Eliáš sledoval, ako muž, ktorý sa kedysi potuloval medzi hrobmi, teraz bežal do mesta s určitým cieľom. Nemusel Ježiša nasledovať fyzicky. Ježiša už nosil v sebe. Eliáš pocítil mrazenie. Možno to bolo to pravé povolanie. Nielen počúvať, nielen nasledovať, ale zažiť premenu. A bez toho, aby si to uvedomil, zaťal peste. Chcel to aj pre seba. Loď sa hladko plavila po vode, keď sa Ježiš s učeníkmi vzdialoval od krajiny Gadarénov. Eliáš mlčal a hľadel na breh za sebou. Stále myslel na muža, ktorý bol oslobodený. Chcel ísť za Ježišom, bol pripravený všetko opustiť, tak ako to urobili Peter, Ján a teraz aj Lévi. Ježiš ho však so sebou nevzal. Namiesto toho ho poslal späť do jeho mesta. Povedz mi, čo všetko pre teba Boh urobil? Eliáš sa zamračil. Prečo? Prečo boli niektorí povolaní, aby nasledovali Ježiša fyzicky a iní poslaní, aby svedčili vo svojich domovoch? Znamenalo byť učeníkom zanechať všetko alebo zmeniť miesto, kde ste boli? Zhlboka sa nadýchol. Bol na to sám pripravený? Dáv čaká. Po niekoľkých hodinách cesty sa loď priblížila k brehu. Ešte predtým, ako vystúpili, Eliáš počul šum. Na Ježiša čakal zástup ľudí. Muži, ženy, deti, chorí, zvedavci. Všetci sa tiesnili na pláži a netrpezlivo čakali. Niektorí prinášali chorých, iní ho chceli len vidieť zblízka. Eliáš si na to nikdy nezvykol. Kamkoľvek Ježiš prišiel, priťahoval davy ako rieka, vlievajúca sa do mora. Ale uprostred toho zmätku mu niekto padol do oka. Pred Ježišom pokľakol bohatý muž v pekných šatách. Jeho oči boli plné zúfalstva. Učiteľ, moja dcéra je na pokraji smrti. Prosím, príď a polož na ňu ruky, aby žila. Eliáš pocítil chlad. Bol to ďalší Jairus, ďalší takýto príbeh. Ježiš nezaváhal. Pozrel na muža a prikývol. Pôjdem. Na mužovej tvári bola viditeľná úľava. Rýchlo vstal a začal sa predierať pomedzi ľudí, vedúc Ježiša a učeníkov k svojmu domu. Ale ako kráčali, stalo sa niečo nečakané. Dotyk nádeje uprostred davu vystúpila žena. Tvár mala zahalenú a ruky sa jej triasli. Bola krehká, ale odhodlaná. Eliáš ju nepoznal, ale v jej očiach videl záblesk úzkosti. Chvíľu váhala, potom sa zohla a dotkla sa okraja Ježišovej tuniky. Bol to okamih, takmer nepostrehnutelné gesto. Ježiš sa však okamžite zastavil. Eliáš videl, ako sa učeníci pozerajú jeden na druhého. Zástup sa pohol. Kto sa ma dotkol? Ježiš sa spýtal. Peter sa rozosmial a rozhliadol sa okolo seba. Majster, zástup sa na teba tlačí zo všetkých strán. Ako sa na to môžeš pýtať? Ježiš si však zachoval vážny pohľad. Niekto sa ma dotkol, lebo som cítil, ako zo mňa vychádza sila. Eliáš zatajil dých. Žena si uvedomila, že sa už nemôže skrývať. Roztrasená si pred ním kľakla a so zlomeným hlasom povedala: Majster, trpela som 12 rokov, žiadny lekár ma nedokázal vyliečiť, ale myslela som si, že keď sa len dotknem vášho odevu, budem uzdravená. Zdvihla tvár a Eliáš videl, ako jej z očí tečú slzy. Ježiš na ňu nežne pozrel. Dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji a buď slobodná od tohto zla. Eliáš cítil, ako mu stúpa srdce. Jej viera stačila. Stačil jeden dotyk a bola uzdravená. Ale skôr ako mohli pokračovať v ceste, z domu vodcu synagógy vybehol muž. Jeho tvár bola bledá. Jeho pohľad bol zničený. Zastavil sa pred všetkými a s trasúcim sa hlasom povedal: Vaša dcéra je mŕtva. Už viac neobťažujte majstra. V dave zavládlo ticho. Eliáš pocítil v hrudi chlad. Bolo už neskoro? Potom však Ježiš pozrel na otca a ticho povedal: Neboj sa, len ver. Eliáš prehltol. Tieto slová už počul a vedel, že sa stane niečo neuveriteľné. Tvár smútiaceho otca sa skrivila bolesťou. Ruky sa mu triasli, oči sa mu naplnili slzami. Moja dcéra je mŕtva? Dáv okolo nich šumel. Niektorí skláňali hlavy v náreku, iní si medzi sebou šepkali. Eliáš pocítil v hrudi tieseň. Túto scénu už videl. Jairus, vodca synagógy, počul tú istú správu
A teraz tento muž prežíval rovnakú bolesť, ale skôr ako sa mohol poddať zúfalstvu, prehovoril Ježiš: Neboj sa, len ver. Eliáš si uvedomil, že táto veta je viac ako útecha. Bola to výzva. Na mužovej tvári bojovala nádej a pochybnosti. Napokon sa však zhlboka nadýchol a prikývol. Majster, poď. Ježiš pokračoval v chôdzi. Zástup ho chcel nasledovať, ale on zdvihol ruku, aby ich zastavil. Len Peter, Jakub a Ján pôjdu so mnou. Eliáš cítil, ako sa mu rozbúcha srdce. Ježiš obmedzoval, kto bude svedkom toho, čo sa stane. Zostal vzadu, keď skupina mizla v uliciach. Jeho srdce však horelo očakávaním. Dom smútku, kým dorazili k domu, atmosféru naplnil plač. Najatí smútiaci hlasno nariekali. Bili sa do prs a v smútku si trhali šaty. Boli tam aj rodinní priatelia. Niektorí úprimne plakali, iní robili len to, čo zvyčajne. Otec vstúpil prvý. Jeho výraz bol stále poznačený šokom. Čoskoro za ním nasledoval Ježiš a keď uvidel túto scénu, povedal niečo nečakané. Prečo plačete? Dieťa nie je mŕtve, ale spí. Nárek ustal. Ticho trvalo len chvíľu, kým sa zmenilo na posmešný smiech. Spí, majster, videli sme ju zomrieť. Prišiel neskoro, to je šialené. Ježiš ich ignoroval. Jednoducho všetkých požiadal, aby opustili dom. Atmosféra, kedysi plná fanfár, utíchla. Teraz tu boli len Ježiš, Peter, Jakub, Ján, rodičia dievčaťa a bezvládne telo na posteli. Otec padol na kolená vedľa svojej céry, jeho žena vzlikala vedľa neho. Ježiš sa pomaly približoval. Jeho výraz bol pokojný. Natiahol ruku a chytil dievča za ruku. Jej telo bolo studené, jeho tvár bola bledá. A potom prehovoril: Talita cumi. Eliáš tam nebol, aby to videl. Ale Peter, keď neskôr rozprával tento príbeh, povedal, že to bolo, ako by videl nemožné, čo sa stalo pred jeho očami. Dievča zažmurkalo, zhlboka sa nadýchla a pomaly sa posadila na posteli. Zázrak a úžas domom sa ozýval matkin výkrik. Otec si zakryl tvár, nedokázal zadržať slzy. Pedro povedal, že má slabé nohy. Práve videl smrť ustupovať pred Ježišom. Ale Ježiš, vždy jednoduchý, sa len usmial a povedal: Nakrm ho. Eliáš sa tento príbeh dozvedel o niekoľko hodín neskôr, keď ho Peter rozprával so žiariacimi očami. Mlčky počúval, v srdci ho pálil každý detail. Ježiš nielen uzdravoval, nielenže utíšil búrky, neoslobodil len utláčaných, mal moc nad smrťou. Eliáš pocítil chlad. Kto bol tento muž? Odpoveď bola na mieste. Možno tam bola odjak živa, ale stále nevedel, či je pripravený ju prijať. Celá dedina bola v rozruchu. Správa o zázraku sa rýchlo rozšírila. Dcéra vodcu synagógy ožila. Eliáš prechádzal úzkymi uličkami a počúval šepot. Má moc nad smrťou. Je to naozaj Mesiáš? Alebo je to len veľký prorok ako Eliáš alebo Elizeus? Zastavil sa, keď počul poslednú poznámku. To bola tá otázka. Kto bol Ježiš? Sám videl zázraky. Videl uzdravených chorých, utekajúcich démonov. More upokojené jediným slovom. Teraz videl, ako smrť pred ním stratila svoju vládu. Ale aj tak, kto to bol? Táto otázka ho sprevádzala po zvyšok dňa. A keď nastala noc, Eliáš si uvedomil, že potrebuje odpovede. Našiel Ježiša ďaleko od davu sediaceho pri Galilejskom jazere. Sám. Eliáš chvíľu váhal, ale potom nabral odvahu a pristúpil k nemu. Učiteľ. Ježiš sa na ňo pozrel a jemne sa usmial. Pokračuj, Eliáš. Zhlboka sa nadýchol. Ľudia o tebe hovoria veľa vecí. Niektorí hovoria, že si prorok, iní hovoria, že si Eliáš, ktorý sa vrátil. A niektorí hovoria, že si samotný Mesiáš. Ježiš na ňo nespúšťal pohľad, ale neodpovedal. Eliáš pocítil hrču v hrdle. Potreboval sa spýtať: Kto si ty? Ticho, ktoré nasledovalo, ako by sa v ňom ozývalo. Potom Ježiš prehovoril, jeho hlas bol pokojný, ale plný váhy. A ty, Eliáš, za koho ma pokladáš? Mladý muž pocítil, ako mu stúplo srdce. To bola skutočná otázka. Zástupy mohli mať svoj názor. Farizei mohli pochybovať. Učeníci by mohli nasledovať. Ale čomu veril on? Eliáš sklonil hlavu. Chcel jednoduchú odpoveď. Uvedomil si však, že Ježiš mu odpoveď nedá. Musel to zistiť sám. A v hĺbke duše vedel, táto otázka by zmenila všetko. Eliáš cítil studený vietor, ktorý prichádzal od mora. Ticho medzi ním a Ježišom sa zdalo byť intenzívnejšie ako akákoľvek odpoveď, ktorú mohol počuť. A čo ty, Eliáš? Kto som podľa teba? Otázka visela vo vzduchu. Bola osobná. Chcel niečo povedať, chcel sa uistiť, ale v hlave mu vírilo.
Spomenul si na zázraky, na zastavenie búrky, na oslobodeného muža, na dievča, ktoré ožilo. Všetko to poukazovalo na niečo väčšie. Ale čo ak sa mýlil? Pozrel na Ježiša. Bolo na ňom niečo, čo sa nepodobalo žiadnemu inému mužovi, ktorého kedy videl. Hlas sa mu zadrhol. Zhlboka sa nadýchol. Ja neviem. Ježiš sa nezdal byť sklamaný. Naopak, jemne sa usmial. Hľadanie pravdy je už krok viery. Eliáš prehltol. Možno ani teraz nemal všetky odpovede, ale v hĺbke duše v ňom čosi rástlo. Chcel to vedieť, chcel pochopiť a vedel, že kým bude po Ježišovom boku, neprestane, kým nenájde pravdu. Pri pohľade na horizont sa Eliáš rozhodol. Bude nasledovať Ježiša až do konca. Slnko sa už schovávalo za horami a sfarbovalo oblohu do zlatistých a červenkastých odtieňov. Eliáš cítil, ako mu vietor fúka do tváre, keď kráčal vedľa Ježiša a učeníkov. Ešte stále nemal všetky odpovede. Stále v ňom pretrvávali pochybnosti, obavy a neistota. Ale niečo v jeho vnútri sa zmenilo. Rozhodol sa dôverovať. Ježiš kráčal vpred, pokojný ako vždy. Nesľuboval ľahkosť, ale sľuboval niečo väčšie. Život. Peter sa priblížil a usmieval sa. Zdá sa, že si konečne našiel svoje miesto, Eliáš. Zľahka sa zasmial. Myslím, že áno. Nasledujúce dni mali priniesť výzvy. Vedel to. Ježiš hovoril o kráľovstve, ktoré nie je z tohto sveta, o prenasledovaní, o nesení kríža. Ale Eliáš nechcel ustúpiť, pretože na Ježišovi bolo niečo, čo presahovalo slová, zázraky. On bol pravdou samotnou. Eliáš sa zhlboka nadýchol. Nasledovanie Ježiša nebolo koncom jeho cesty. Bol to len začiatok. A teraz bol pripravený žiť tento príbeh. Dotkla sa vás táto cesta? Komentujte svoju obľúbenú časť a podelte sa s niekým o tento príbeh. Teraz je to už len na tebe. Tento príbeh nie je len o Eliášovi. Je aj o mne. Je o tebe. Ježiš stále volá. Otázka sa stále ozýva. A čo ty? Za koho ma pokladáte? Neignorujte toto volanie. Už nečakajte. Lajkujte, komentujte a zdieľajte ju hneď teraz. Niekto potrebuje počuť toto posolstvo. A prihláste sa na odber kanála, aby vám nič ďalšie neuniklo. Tvoja cesta viery sa začína dnes. Si pripravený? Odpovedz v komentároch, kto je pre teba Ježiš. Ďakujeme. Nech vás Boh požehnáva dnes a vždy,